Volám sa Bronislava Gregušová, mám 23 rokov, pochádzam z Bratislavy. No my som sa prihlásila kvôli tomu za to, že chcem vydať knihu a chcela by som ju vydať počas Miss. Dúfam, že sa mi to podarí. Ja som chcela byť herečka. Asi ma vždy lákal svet kamier. Ja mám rada veľmi Shakespearea, všetky jeho diela. Ja som chodívala do divadla, do kostola. Sme hrávali také scénky, ale iba tam. A na divadelný vlastne krúžok ako v škole. Akože ohľadne žurnalistiky sa mi páči všetko. Tak by som chcela byť aj spisovateľka a vlastne reportérka v spravodajstve. To sú také dva ciele, ktoré by som chcela dosiahnuť. Televízne, určite televízne spravodajstvo by som chcela robiť. To ma viacej láka, ako byť niekde zavretý a písať. A my sme 5. Mám nevlastného brata, ktorý je vlastne najstarší. Potom mám sestru staršiu, volá sa Lucia. Mám dvojčku brata, ja som o 10 minút staršia. Veľmi rada mu to pripomínam. A ešte vlastne mám mladšieho brata. Bolo to fajn, vlastne sme boli dve baby, dvaja chalani. A bolo to také vtipné, hádali sme sa dosť často. Tak, akože ja som rada, určite by som nechcela byť jedináčik, to nie. Mám priateľa, volá sa Tomáš, žije v Prahe a pracuje v energetike. Ono sa to nezdá, ale sme spolu dosť často. Buď on príde na Slovensko, alebo ja vlastne do Prahy. A keďže vlastne teraz som mala viacej času, tak som tak pendlovala, bola som tak narovnako aj v Bratislave a narovnako v Prahe. Bol rád a on už hovoril tak zase, že on chce mať doma misku. Takže, ale ako nič mi neslúbil také, že keď vyhrám, ale teší sa so mnou, že som tu, podporujem ma. A teraz vlastne on bol taký zlatý, že on na tú predstavovačku, keď som si s ním písala, že čo robíš? A on, že som v Prahe. A potom vlastne, jak sme vystúpili, tak on, že Broni, tak došiel a úplne bol taký zlatý, strašne ma tým potešil. Ja som robila vlastne 2 roky modeling od 16 do 18. A keďže som bola vlastne také dievčatko, ešte neskúsená, lebo teraz dievčatá sú už vyspelejšie, tak ja som to tak flákala, tak som robila iba na Slovensku a teraz určite by som to zobrala nejak rozumnejšie a viac by som sa tomu venovala. No a skúsila som to ešte v 20, ale tak to som nepochopila dobre s agentúrou, takže som to potom zabalila. No a uvidíme, čo bude. Ja by som to chcela vyhrať kvôli tomu, za to, že už teraz sú vlastne na mňa rodičia veľmi pyšní a ocino všade šeruje všetko možné, aj mamina tiež a úplne všetkých obvolávajú. A potom ten pohľad, kebyže to vyhrám na nich, že akí sú ešte viacej pyšnejší, to by bolo úplne, že najviac, fakt. To by bolo úplne super, kebyže to vyjde.